Vyhlasujeme výsledky disciplíny 50 metrov voľný spôsob ženy kategória A. Na 3. mieste skončila Alexandra Pechová, Matador Kukov v čase 30:08. Druhé miesto vyplávala Natália Michalovičová, Nedel Žilina v čase 30:05. A prvá skončila Lucia Silvajová, PK Orka Michalovce časom 29:60. Poď! Hop! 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 Poď! Hop! V kategórii D na 3. mieste skončila Laura Benková, Nedel Žilina čas 27:90. Na 2. mieste sa umiestnila Patricia Mižurová, PK Martin v čase 27:60. Poď! Hop! Poď! A zvíťazila Patricia Bár, MFK Palác Katovice, čas 27:36. Gratulujem.